make me crazy. Počkaj, čo sa ten grinder do piče? Vlastne ešte počkaj, musím ísť za grinderom. Kurva, čo sa ten grinder? Niečo, čo hovoril? No čo, ideš mi to zaspievať, tú pesničku, čo si mi napísal? Ja ti len zaspievam, len tak narýchlo. Tak počkaj. Ale potom ti, môžeš si... Ideš narýchlo naspievať, hej, túto pesničku. Počkaj, pozriem si slova. Narýchlo? Či sa ti páči, ja ti to skúsim dať. A ja idem to aj skúsiť nahrať. Ja ti ho zaspievam, či sa ti bude páčiť, hej? No dobre, skús. Počuj. I am the rest, my heart is the best. My heart... No dobre. No poďme si pozrieť slova. No dobre, kúkam to, no poj. Daj, čo dáš. My heart is the best. My heart comes to kings for glory and high kings. I am like a god, but a god is empty. I am the empty. From zero to ground, it will be hard. Stay happy and focus. Fuck the system, fuck rebels. I will always say myself. For haters and fuckers, for kids and the hackers. I'm the rest, always will be the best. Na. It's easy. Na. I'm busy. Fuck the police, fuck the system. I am rest and I fuck mistress. Veľký pán. Ako to si môžeš, ja ti to ešte prespievam, len tak na rýchlo, či sa ti to páči. No a je to po piči. A to je perfektný text, vieš po anglicky trošku, ne? Hej. No, Perfektný, kápo. A tento... Počkaj, pustím nejaký podmaz a zajebeš to ešte raz. Nie, jaký podmaz tomu dáme? Nie, počkaj, to musí byť vikingský. Vikingský? No. Čo ja viem do piče? Ešte ti môžem pustiť. Ja máme. Počúvaj, a keď pustím tú melódiu z Vikingov z toho seriálu do pozadia? No môžeš, ľudne. Tak vydrž. Ja sa musím rozpievať, počkaj, nachrypnutý som, vieš. Pošlám ti ho aj tebe. Guarda, ťa zajmem. To bolo super. Počkaj, pošlám ti to, hej? Tuto pošlám ti na ten Steam. No dávaj, počkaj. Povedz, kedy to mám pustiť. 2 sekundy. Aj Paťko mi píše. Povedz, kedy to púšťaš, to pustím tiež. Počkaj, sekundu, no. Ešte to nemám, počkaj. Povedz, kedy je. Daj to na 0000 a povedz, kedy štart. Najmä mi to pošli ešte. Si to poslal? Na Steam. Na Steam? Sekundu. Na Steame to nemám. Na Steam jebe ti? Rest, hej, konverzácie, počkaj sekundu. Aha, už to vidím, dobre. Môžeme ísť na to. 3, 2, 1 teraz? Ideme na to. Ideme, 3, 2, 1. I am the rest, my heart is the best. My heart comes Vikings for glory and high kings. A veď ja už to vpúšťam. Ešte dobre, však poj. Dáme to na novo, ešte raz na novo. Dobre. Ja ti poviem kedy. Počkaj. Počkaj. Ešte raz, 3, 2, 1, idem spievať. I am the rest, my heart is the best. My heart comes Vikings for glory and high kings. I'm like a god, but the god is empty, and I'm empty. Ideme. From zero to ground, it will be hard. Stay happy and focus, fuck system like rebels. I will always say myself. For haters and fuckers, for kids and the hackers. I am the rest, always be the best. Na, it's easy. Na, I'm busy. Fuck the police, fuck the system, I am rest and I fuck mistress. Vikings je fuck the police. Môže byť vikingské kápo, fuck the police, fuck the system, môže byť. And I am rest and fuck the mistress. Vieš čo je mistress? No, nie. Mistress to je taká niečo ako otrokyňa, ktorá robí za teba sexuálna. Však ale však dobre, ja chápem, ale však... Čo tam robia tí policajti? No, a systém? To je len taký... Taká vsúka? Áno, lebo systém je... Vieš čo je systém? Systém napríklad, vikingský systém je taký, že oni sa iba bránili templárom. Ale tam ide o to, že je to také... Ale tam je o to, lebo policajti... Lebo to je taký úvod o zakončenie. Ale ja to môžem prepísať, ja ti môžem dať čisto vikingský text. No, dobre, taký správ. Dobre, tak ti to idem písať, počkaj. Ja ti môžem napísať strašne veľa textov, ak sa môžeš si vybrať.
Ja ti môžem napríklad napísať, ja ti poviem, čo som písal kamarátke, hej, po anglicky. Idem už hrať, kápo, idem už hrať veľa hodín. Dobre. OK, zajtra sa tam pobavíme. A dám ti číslo na mobil, počkaj. No, daj mi ho. Napíšem ti ho a prezvoň mi, ja si ťa uložím. Dobre. Takže tu máš na Steam. To máš číslo, iba mi prezvoň, ja si ťa uložím. Ale ulož si ma a zavolaj mi. No, tam ho máš a prezvoň mi. Ja mám tu kredit. Ja to nebudem otravať, neboj sa, to nebudem volať. Ale len keď súrne niečo budeme potrebovať. A zajtra môžeme dať aj Faceit večer, keď príjme domov v noci. A to bude srande, ja zoberiem mobil, budem tiež natáčať riadne. Ty zober GoPro, ja mám tiež GoPro kameru ináč. Ale nefunkčná. Ináč, Mišo, vieš, čo sa mi páči, že hráš večera, lebo ja som čakal na tú hru 5 rokov, bracho, ako Židia na ponožky, ty kokos. Niekto mi volá, oco mi, Miško mi volá, aj. Odmietnúť. Že niekto mi volá, oco mi volá, ty si veľký pán. OK, Grinder, čau, zajtra ti volám, dobre, keď vstanem. Ahoj, čau. Ahoj. Niekto mi volá. OK, ľudia, ideme hrať večera, vydržte sekundičku. Ideme hrať večera, takže pre tých ľudia, vítam všetkých nových. Veľký dík za sledovačku, veľký dík za followy, ľudia, cením nové suby. Ďakujem za staré e-suby. Ľudia, neskôršie cením support z streamu. Momentálne ideme zahrať dohnuté. My lover's got humor.